Čaute motorajdiaci, pozdravujem vás z Poľska. Dnes sme tu na takom menšom výletiku s Afrikou, ale toto video bude znova o vašej diváckej otázke. Za mnou je inak priehrada Solina, ten veľký múr, ktorý vidíte, možno to tu poznáte. Teraz po novom tu chodí dokonca lanovka, čo som ešte nevidel, z takého malého kopca na taký trošičku väčší. Takže celkom zaujímavosť. No ale poďme k tým motorajdiackým tipom, celkom zaujímavý tip od Martina, ktorý mi poslal pomerne dávno. Pravdepodobne videl niektoré moje videá, kde som si bol na motorke aj zabehať. Ale je to veľmi praktické podľa mňa pre všetkých. Takže jeho otázka znela, že ako sa zabaliť na motorku, keď si chceš niekde aj zabehať, alebo dať nejakú vysokohorskú turistiku. Čo podľa mňa zahrňa akýkoľvek výlet. My sme napríklad dneska boli si zaplávať na tej priehrade, boli sme tam na obed, boli sme viac ako 2 hodiny preč, teda od parkoviska. Čiže mám na mysli, kde napríklad necháš motoboty, handry, keď ideš behať, alebo na nejaký tatranský štít, kde si dáš turistické boty, alebo šlapeš v handrách. Taká praktická otázka. Takže, milý Martin, poďme na to. Mám niekoľko tipov, ako to urobiť. Štandardne sme dvaja, máme tu dve bundy, dve prilby a na motorke sme prišli len s jedným kufrom. Hej. Takže, podľa mňa jedna z najlepších vecí na toto tu je takýto zámok. Ja ho používam, mám ho štandardne v skutri. Tu dám jeden dôležitý tip. Toto je tip zámku, ktorý sa zamyká iba tým, že sa zasunie. Preto ho vždycky prenášajte takto zamknutý a sa vám nestane, že si zamknete niekde na cestách veci a tak zistíte, že kľúče sú doma. Hovorím to z vlastnej skúsenosti, presne to sa mi stalo. Pred x rokmi sme išli do Rumunska, zobral som takýto zámok, zamkol som motorky večer, na druhý deň ráno sme sa zobudili a tri motorky ostali zamknuté o stĺp a kľúče boli 400 km doma v skutri. Takže odtedy tento zámok, musel som ho tam rozštiknúť, rozrezať, ale odtedy tento zámok vždycky prepravujem zamknutý. Takže ak aj tie kľúče zabudnem, tak ten zámok neviem použiť, lebo ho neotvorím. No ale poďme už k tej praktickosti samotného balenia. Toto je naozaj že dlhý zámok, ktorým viete bezpečne zapnúť hocikde motorku. Ale okrem toho si vieme pomôcť aj s tým našim oblečením. Takže ja využijem Afriku. A najlepšie samozrejme s integrálnou prilbou. S otvorenou prilbou toto neurobíte. Takto sa dá zavesiť jedna prilba. Čo sa týka bundy, veľmi jednoduché riešenie, cez rukáv, to isté. Tak. Ten rukáv sa dá veľmi, veľmi zrolovať a hneď na to nasunúť druhú prilbu. Ako vidíte, je tu ešte kopec miesta. Takže dnes, napríklad keď sme si išli zaplávať, tak sme boli štyria a zamkol som na tento jeden zámok štyri bundy a 4 prilby. Je možné to urobiť aj tak, že to zamknete aj o niečo, teda že zamknete si tým pádom aj tú motorku. Vtedy to robím väčšinou okolo predného kolesa. Čiže ja to teraz aj zacvaknem. Tie prilby sa dajú potom uložiť, vlastne sa s tým trošku pohrať, upratať, uložiť na sedadlo. Dá sa to zakryť tými bundami, aby to nebolo vidno. A ideálne je to urobiť tak, aby ten zámok bol na očiach. Aby ľudia napríklad videli takto prilbu a že je zamknutá. Alebo podobne. Hej. A vlastne budú vedieť, že sa v tom nemajú hrabať. To je celkom jednoduché. Prilby a bundy. Samozrejme, vravím, ak nemáte otváraciu prilbu. Čo sa týka topánok, tam je to oveľa horšie. Máme väčšinou veľké čižmy. Ja vám ukážem tieto čižmy, ktoré sú celkom špecifické. Pretože Turatech, keď tieto čižmy spravil, tak do nich dal takúto vychytávku a to je takéto oceľové lanko, ktoré sa tuto dá vytiahnuť. A tým lankom to viete zamknúť. Presne tú čižmu aj tu. Takisto keď má motorka pod sedadlom nejaký zámok alebo podobne, tak sa dajú zamknúť tieto čižmy a ako viete, toto sú zároveň topánky, v ktorých viete chodiť. Čiže v prípade takýchto čižiem to máte vyriešené celkom jednoducho. No ale takúto fičurku nájdete asi len na týchto jedných čižmách, o iných neviem, ktoré by to mali. Takže tu by som potom povedal, že jediná možnosť je to zamknúť tak, že ten zámok prevlečiem práve cez tento najväčší úchyt. Samozrejme, že človek, ktorý by si to všimol a chcel by sa v tom vrtať, tak by na to prišiel, aby to aj odhalil, že je to tak. Ale niekedy je podľa mňa aj dôležitejšie, ako to vyzerá. Ešte sa to dá vyriešiť tak, že si tie čižmy dáte sem na sedadlo, normálne ich tam položíte. Môžem ukázať to druhou. Jednu druhú, prípadne tretiu, štvrtú. A na záver celý ten celok zakriete tými bundami.
čo má samozrejme výhodu aj v prípade nejakého dažďa. Treba povedať, že keby to zastihol dážď, je dobre tie prílby si dať takto umiestnené, samozrejme, aby tá voda tiekla, alebo prípadne ich zakrytými bundami. A keď to chcete ešte vyšpičkovať, tak je taký ten pavúk, veľký, gumenný, a tým sa to dá stiahnuť potom do takého celku. Ja sa vždycky snažím to nechať tak, aby hlavne ten zámok bolo vidno. Aby človek, ktorý ide okolo, ktorý má potenciálne zlé úmysly, tak hneď videl, že naozaj tie veci všetky tam sú zamknuté. Hej, túto bundu sme teraz nezamkli, ja ju len ukážkovo dám. Čiže tie prilby môžu byť otočené vrchom, môžu trčať a ten zámok nech je vidno. Čiže my, ak si necháte takýmto spôsobom zamknuté cestu prácku, tak je to samozrejme. Ak by niekto chcel, tak to vezme. Ale vo všeobecnosti, jak to vyzerá zamknuté, tak je veľká pravdepodobnosť, že sa do toho nikto nebude vlastne babrať. K tomuto hrubému veľkému zámku je ešte jedna alternatíva. Tu nájdete napríklad v cykloobchodoch. Ja mám takýto zámok. Je to vlastne niečo podobné, ale je to samozrejme oveľa, oveľa skladnejšie. Samozrejme, tá bezpečnosť je na inej úrovni, keďže takéto lanko, keby niekto chcel, tak nejakými kliešťami vám prestrihne. Takže to už záleží na vás. Veľmi ľahko dostupná, jednoduchá vec. No a ešte je tu jedna možnosť. Možno poznáte, ako je pod sedadlom motorky vlastne schovaný, že každá motorka má také aj uška a pod sedadlom má krátke oceľové lanko, čo je vlastne z výroby nachystané na to, že presne prevlečete cez prilbu, zavesíte to na tie uška a naložením sedadla to vlastne zamknete. Tak existuje ešte ďalšie riešenie, dá sa kúpiť alebo dá sa aj vyrobiť oceľové lanko, povedzme v dĺžke meter, meter a pol, už koľko chcete. Presne takto to má jeden kolega, ktorý je tu dneska so mnou, a on si to takto pod sedadlo jednoducho zamkne a takisto si tie dve svoje prilby bez problémov zamkli vlastne na motorke. No a samozrejme na samotný výlet, či už to kúpanie, alebo teda na tú vysokohorskú turistiku, jednoznačne si v kufri veziem tenisky alebo inú obuv a idem na samotný výlet. Toto je teda jedna možnosť a potom je tu ešte lepšia. Tu vám teraz na tomto mieste úplne neviem ukázať, ale v Tatrách, alebo takto robím tak, že si zastavím pri nejakej kolibe, pri nejakej reštaurácii. Samozrejme, ak vás nepríde tam 20, ale jeden, dvaja, zájdem dnu, dohodnem sa, čo sa dá, si zamknem na motorke, čo sa nedá, sa spýtam, či mi to tam nepostrážia, napríklad drahú prilbu alebo bundu, a poviem im, že idem na 3 hodinky na nejaký výlet, a keď sa vrátim, tak sa samozrejme v tej reštike najem, dám si halušky, nechám nejaký tringelt, čašničke alebo teda kuchárovi alebo niekomu, a toto je taký ten totálne bezpečný spôsob. Čiže tú časť, ktorú si viem zamknúť, si zamknem na motorke a napríklad tie čižmy sa s nimi dohodnem, že mi ich tam odložia a uskladnia. Takže toto je taká tá bezpečnejšia verzia. Záleží samozrejme, kde sa nachádzate a či tam nejaké takéto stravovacie zariadenie je. Ináč, pokiaľ sme na takomto parkovisku, ktoré je platené aj tu na v Poľsku, samozrejme aj u nás, hoci kde, tak keď je tam ten, čo vyberá parkovné, tak dosť často sa dá aj s ním dohodnúť na uložení nejakých vecí. Toľko teda odo mňa pre tento tip. Dúfam, že som zodpovedal presne tú otázku, tak ako ste chceli. Máme krásne leto, kopec výletov a vidíte, že aj na tej motorke sa dá pekne si potom užiť celú tú prechádzku po priehrade, zaplávať si, dať si fajný obed a vrátiť sa a nájsť bezpečne svoje veci na motorke a pokračovať ďalej vo výlete. Takže vám ďakujem za vaše otázky, ktoré nám posielate teda do rubriky MrTipy. Ak máte ďalšie otázky, píšte na Motorride, na e-mail, na naše nejaké sociálne siete, na YouTube, kde len chcete. Ak sa ku mne tá otázka dostane niekedy na budúce, keď bude znova príležitosť, tak ju veľmi rád pre vás spracujem. Takže ďakujem za tie vaše otázky a vidíme sa na cestách a vidíme sa pri ďalších videách. Z Poľska, pod priehrady Solina, vás pozdravuje Avia. Čauko!